Zdravím vás, na mojom live streame dnes máme veľmi dôležitý deň a tým je FOMC meeting, zasadnutie, ktoré sa bude konať zhruba o nejakú hodinku, čiže máme priestor na to, aby sme si povedali niečo okolo marketu, čo môže nastať a následne ako by to ináč bolo na mojom kanáli, aby sme nepredstavili nejaké zaujímavé správy, čiže prejdeme aj na správy a následne sa trošička povenujeme práve pred zasadnutím FOMC meetingu, čo môže nastať, čo by mohlo teda nastať, ako vyzerá graf a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dnes si myslím, že bude celkovo zaujímavá show a preto, som tu každý jeden deň. Like, ak sa vám páči toto dané video. A následne poďme sa teda rovno pozrieť na market bez toho, aby sme to nejako išli predĺžovať, aby sme to všetko postihali. Čo sa týka marketu, šialený progres marketu smerom hore a tým je 0,4%. Čiže úplná brutalita na markete sa dneska deje, zase sa tam nedeje príliš veľmi nič, ale máme tu zopár najväčších výťazov a tým je Trust Wallet, krásnych 13% do plusu. Uniswap 7,7%, ktorí predstavujú alebo predstavili. Nie som si plne istý, že či to je už vonku. Uniswap version 4, alebo teda Uniswap version 4, čiže vynikajúci update práve pre Uniswap. Terra Luna Classic, takisto má tam niečo, že vraj nejakú správu Injective a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších loserov dneška, tak tu máme Radix, Curved Out Token, Monero, Apecoin a tak ďalej. Ale dnes, ani tí losery nie sú nejakým masakrálni, ani tí víťazi. Teda okrem trustu, ale nie je to žiadny masaker, čo sa marketu týka a takisto ani Bitcoin. Bitcoin proste zatiaľ teda stále stagnuje. Sme ale odmietaní, dosť brutálne odmietaní práve tou hodnotou 200 na 45 minútovke, ktorú si teda treba všímať. Toto si môžeme posunúť takto, keďže tu máme viacero krásnejších dotykov. Zatiaľ teda pred FOMC meetingom sme dosť dobre negatívne naladení, aspoň teda zatiaľ, ale neriešil by som teraz nič. Ak máte nejaké pozície, z fléku si nastaviť stopky do plusov, lebo bacha, dáta prídu o 8. Čo sa týka FOMC meetingu, tak FOMC meeting a dáta ohľadom navýšenia úrokových sadzieb prídu o 8 a následne Ujo Powell bude rozprávať o 8:30, kde prakticky len povie toto, čo sa udialo na FOMC meetingu a dôležitejšie bude potom to, že ako bude odpovedať na otázky, lebo tamto po väčšine sa všetko poserie, ale po väčšine, čo sa marketu týka, zažijeme pump, dump a pred meetingom prakticky budeme na tých istých hodnotách, ako to bolo pred tou šialenou volatilitou. Čiže po väčšine je to takto, musíme počkať na Pavela, pokiaľ dorozpráva, po väčšine taká tá polhodinka, keď začnú tie komenty, tak ten market lieta a následne na ďalší deň budeme vedieť analyzovať oveľa lepšie market na ďalšie obdobie, na ďalšie dlhodobé obdobie, možno na nejaké týždne, poprípade mesiace. Čiže toto sú dôležité dátumy alebo dôležité hodiny, ktoré treba určite odsledovať, ktoré budú odsledované na tomto danom kanáli, ale dnes dostala Amerika ešte aj ďalšiu správu. A tým je PPI, čiže to sú ceny výrobcov pre konečný dopyt a tie dopadli celkovo veľmi pozitívne, alebo teda pozitívne, keďže tieto ceny výrobcov pre konečný dopyt prakticky klesli. Čo to znamená, že tá inflácia sa by nemala posúvať smerom hore, ale práve naopak, že tým, že výrobcia znižujú, alebo teda majú nižšie ceny na výrobu, tak tým pádom by to nemalo dvíhať tie konečné ceny produktov, čiže tým pádom tá inflácia by nemala stúpať a toto je pozitívna správa pre market. Pre market by to mala byť pozitívna správa a takisto aj pre Fed by to mala byť pozitívna správa skrz toho, že to by všetko naznačovalo, že CPI-ka sme dostali pozitívne, alebo Američania dostali CPI-ka, alebo teda infláciu, dáta o inflácii dostali pozitívne, čiže tá inflácia sa nezvyšovala, práve naopak sa znižovala, plus práve PPI-ka potvrdzujú to, že áno, tá inflácia ide smerom dole, čiže teoreticky by nemusel Fed navyšovať úrokové sadzby, čo by bolo veľký prevrat, skrz toho, že bolo by to po dlhých mesiacoch navýšovania, keď by konečne pozastavili to navýšovanie úrokových sadzieb. A čo sa týka Fed Watch, tak 96,6% šanca a pravdepodobnosť na to, že to navýšenie nebude
Čiže preto je celkovo zatiaľ teda market dosť veľmi optimistický a hlavne aj skrz týchto dát a prognóz a takisto aj PPI-ka. V zajtrajšom videu vysvetlím, že prečo nie sme aj tak až príliš veľmi bullish, keďže tie očakávania, čo sa týka zatiaľ teda navyšovania alebo znižovania dát, sú aj trošička negatívne a vysvetlím potom, že prečo v zajtrajšom videu a dúfam, že na to nezabudnem. Poďme teda na ďalšie správy. Včera som rozprával, alebo teda hovoril o takomto negatívnom sentimente, čo sa Bitcoinu týka. Ja som prečítal článok, alebo teda ukázal veci v článku, že čo môže byť negatívne, na aké hodnoty by sme mohli ísť a aké porovnanie tam bolo s rokom 2019 a práve terajším rokom. Vyjadril som sa, myslím, že dosť jasne. Ten článok naznačoval jednu vec, ja som teda vás nasmeroval, aspoň teda svoj pohľad som nasmeroval trošičku. Aj som súhlasil, aj som nesúhlasil. A tu nám máme teraz článok, s ktorým celkovo súhlasím. Bitcoin môže odpáliť rally, kedy by sme sa potiahli na vyššie hodnoty ako $37,000. Informuje o tom Valkyrie Investment, kvôli čomu spravili takýto silný postoj. Je to hlavne kvôli setupu, ktorý máme na Bitcoine. Ako si môžete všimnúť, tak tu nám máme head and shoulders, o ktorý sa oni opierajú a teoreticky rozprávajú o tom, že by nás to mohlo potiahnuť na vyššie hodnoty až k tým hodnotám zhruba nejakej 37 000. Tam potom máme následne ďalšiu hodnotu rezistencie, celkovo dosť silnú hodnotu rezistencie, ale tam už to je veľmi pozitívne teritorium. A ako si môžete všimnúť, ten head and shoulders veľmi, veľmi dobre pasuje. Celkovo na grafe tu nám máme prvé rameno, aj keď nie je to až také čisto, ale prvé rameno je zhruba tuna, alebo teoreticky. No, hovorím, že nie je to úplne najčistejšie, hlavne to teda prvé rameno, hlava, ďalšie rameno, následne prišiel krásny break toho head and shoulders, alebo teda inverse head and shoulders a po väčšine, čo sa týka týchto daných patternov, oni sú extrémne silné, ak nastane break tej neckline línie, alebo toho krku, následne príde otestovanie supportu, alebo teda predchádzajúca rezistencia, čo je táto línia necklineu, alebo teda toho krku, ktorý má ten head and shoulders a prichádza odrazenie a následne ďalší push smerom hore. A toto všetko máme na grafe, teoreticky, keď sledujete môj kanál, tak jednoznačne si to môžete aj všimnúť a to je presne tá úroveň, o ktorej som ja rozprával, tá 25 200 a 24 200, pokiaľ nie sme pod touto danou úrovňou a pozrite si týždne dozadu, rozprával som o tejto danej hodnote, že toto je extrémne, ale že extrémne silná hodnota a pokiaľ sa držíme nad touto danou líniou, nemôžeme byť ani že náhodou z weekly pohľadu nejako extrémne negatívny. Čiže celkovo dúfajme, že im táto predikcia vyjde. Myslím si, že aj tak, hej, no, myslím si, že skôr teda by bolo úplne najideálnejšie a ten včerajší post bol mne viac osobne bližší, aj keď toto tam je, hej, nemôžeme sa na to pozerať tak, že nie je tam head and shoulders, ale celkovo ten včerajší post mi bol oveľa viac bližší. Aj to, čo robí prakticky Bitcoin, čo tu máme totálnu stagnáciu na markete, naznačuje tomu, že možno ešte býci nie sú pripravení na nejaké odpálenie, ale čo nie je, môže byť a dneska fakt, že to môže byť jeden deň, kedy sa zmení razom ten daný sentiment, keďže ten sentiment je proste totálne zaspatý, aspoň teraz zatiaľ. Michael Saylor, on po väčšine je príliš veľmi ultra bullish a nehovorím, že s ním nesúhlasím z toho dlhodobého hľadiska, ale práve v tomto má obrovskú pravdu. Bitcoin môže spraviť 10x, hej, čiže 10 násobok, pokiaľ zažijeme od regulátorov v Amerike nejaké vyjasnenie situácie. A myslím si, že v tom má úplnú pravdu. Ako náhle skončí tá shit show, ktorú rozprúdil Double G, alebo teda Gary Gensler, tak myslím si, že Amerika jednak by mala sa postaviť ku kryptomenám pozitívne a ona sa aj postaví ku kryptomenám pozitívne. Otázne je, že kedy, keďže aj Čína zmenila svoj názor, čo sa týka toho kryptobanu a krypto negatívneho postoja, tak začínajú sa obracať presne opak, alebo teda začínajú sa obracať k tomu svojmu postoju úplne chrbtom a začínajú byť zase otvorení voči kryptomenám. A toto isté nastane v Amerike, keďže tu máme stále väčšie a prehlbujúce sa problémy pre Ameriku ako takú. Čiže oni budú musieť prísť k tej danej myšlenke, že aha, predsa len kryptomeny nám môžu v niečom pomôcť. Čiže ako náhle príde niečo, hocičo, ono to nemusí byť ani nejako mega pozitívne, že teraz, neviem, Amerika začne akceptovať Bitcoin ako legálne platidlo, to by sme boli na vyšších hodnotách ako 10x, ale úplne stačí, aby aspoň tu nejaké vyvrcholenie bolo a aby prestali proste pušovať
taký ten narratív, že proste všetkých vás tu pozatvárame a skončíte so svojím biznisom v tejto danej krajine. Čiže ako náhle príde aspoň nejaké vyčistenie toho negatívneho sentimentu, tak si myslím, že vtedy môže nastať enormne veľký push, čo sa kryptomarketu týka celkovo. Hej, nielen Bitcoinu, ale kompletne celkovo, lebo Bitcoin poťahne hej, každý jeden altcoin. Dobre, máme tu ďalšiu pozitívnu správu pre dnešok a to je to, že sudkyňa Amy Berman, alebo teda Berman Jacksonová, tak tá prakticky zamietla tú žiadosť SECčka voči tomu, aby zmrazili účty Binance US, čo by teoreticky znamenalo, že Binance US by bola vonku z marketu a následne by mohli oznámiť bankrot, tak práve táto sudkyňa sa postavila k tomu úplne normálne a mám taký pocit, že lepšie už to ani nemohlo byť. Vyjadrila sa tak, že zamietajú žiadosť SECčka a nariadila SEC a takisto aj Binance US, aby spolupracovali, rozprávali sa a našli spoločnú cestu k tomu, aby nemuseli ísť tou veľmi extrémne negatívnou vecou a to je zmrazenie účtov. Čiže aby našli nejaký kompromis, aby spolupracovali a vyriešili túto situáciu inač, než zmrazením fondov, čo je skvelá, ale že fakt, že skvelá správa, aspoň nejaké také odľahčenie, vidno, že tá sudkyňa trošku nad tým rozmýšľa a myslím si, že tento výrok je úplne ideálny. Aj teda, hej, Binance US nie je z toho najhoršieho vonku, ale myslím si, že je to pozitívna správa. Aj napriek tomu, hej, že tam tá situácia je dosť brutálne stále ťažká pre Binance US, ale hej, najhoršia vec, čo sa mohla stať, bolo práve to zmrazenie peňazí a je dobré, že sa to teda nestalo. Čiže toto môžeme považovať za veľmi dobrú správu. Čo sa týka ďalšej zaujímavej správy je, že a tu nás sa už bavíme skôr o Binance. Binance sa rozhodlo, že odchádza z Cypru, alebo teda, že sa odregistruje svoju spoločnosť práve z Cypru s tým, že oni sa vyjadrili, že kvôli tomu to robíme, aby sme sa otvorili práve európskemu marketu a aby sme splňali všetky podmienky, ktoré nastavuje tá nový regulačný rámec v EU a tým je MiCA, alebo teda MiCA, ako ja to volám. Čiže opúšťajú teda Cyprus, alebo chcú opustiť Cyprus, informovali to na svojej stránke, čiže tu je jednoznačný push a jednoznačný sentiment u Binance, že proste, hej, kde nevyhrali, a čo je Amerika, tak proste ostávajú v Ázii a zamerajú sa takisto aj na Európu, keďže Európa začína byť stále viac otvorená krypto spoločnosťam ako takým. Čiže toto je celkovo dobrá správa. Prečo Cyprus? Hej, lebo Cyprus v očiach Európy nebol nikdy nejakou úplne najideálnejšou krajinou, stále sa to považovalo za takú tú čiernu kačicu v Európe, čiže hej, tam po väčšine, keď ste hľadali nejakého podvodníka, tak mal po väčšine niečo spoločné s Cyprom. Nehovorím, že hej, ja som tam žil 7 rokov, čiže hej, ale bolo to tam divoké, ale zase nádherné. Čiže Binance práve preto opúšťa túto danú krajinu, aby splňala všetky podmienky, aby v očiach regulátorov v EU vyzerala chutnejšie a lepšie. Čo sa týka ďalších dobrých správ, čo si príliš veľmi SECčko neuvedomuje, ja som o tom rozprával už dávnejšie, tak zásoby bitcoinov, a nielen bitcoinov, mám taký pocit, hej, stále sa bavíme o bitcoine, ale určite to bude mať spoločné aj niečo s altcoinami, alebo tieto štatistiky budú veľmi podobné aj s altcoinami. Čo sa týka bitcoin zásob, tak tie zásoby na burzách klesli od roku 2022 enormným spôsobom. A ako si môžete všimnúť túto danú krivku, tak proste zásoba bitcoinov na burzách je v brutálnom odlive, čo znamená, že proste ľudia vyťahujú peniaze z burz a dávajú si to na svoje peňaženky, kde majú pod správou svoje vlastné kľúče, či už sú to obyčajné peňaženky nejaké, hej, napríklad ako je Exodus, alebo to dávajú práve na nejaké hardwareové peňaženky, ale toto je extrémne zlá správa pre SECčko, lebo ako náhle si ľudia zvyknú to, že je to oveľa lepšie a bezpečnejšie držať svoje peniaze a mať svoje peniaze pod kontrolou na peňaženkách, kde prakticky máte svoje privátne kľúče, tak to je extrémne veľký problém pre SECčko skrz toho, že zažijú tú slobodu alebo začnú zisťovať to, že aká je tá sloboda, čo sa týka ochrany svojich vlastných peňazí, keďže takisto ako banku. Hej, banku môžu zavrieť, zmraziť vám váš účet, to isté aj s centralizovanými kryptoburzami. Môžu ju zavrieť, zmraziť im účty, nepohnete s peniazmi. Úplne iná story je, keď máte hardwareovú peňaženku.
tam asi ťažko vám len takto vám asi nezmrazia peniaze a nezaútočia na vás, čiže týmto spôsobom prakticky odháňajú ľudí tým smerom, ktorým určite nechceli. Čiže toto je dobrá správa pre kryptoadopciu ako takú a to sa ani nebavíme o tom, že ako náhle raz ľudia začnú skúšať decentralizované burzy, zistia, že ten swap je vynikajúci na niektorých platformách, hej, zatiaľ, hej, keď sa bavíme o E3 a keď sa bavíme o nejakom swape peer-to-peer voči na dexoch, kde ponúkajú aj Bitcoin, tam tie poplatky sú enormne veľké, ale hej, ako náhle prídu viacero možností, viacero sietí, ktoré budú prinášať nejaké iné formy swapu, ktoré budú lacnejšie, tak potom už majú fakt, že obrovský problém SEC na to, aby bránili ľuďom robiť nejaké tie transakcie. V konečnom dôsledku si ale myslím, že toto je zapričinené určite aj bear marketom a hlavne tými sračkami, ktoré sa udiali práve v Amerike, čiže ten odliv bol jednoznačne viditeľný, keď sa začal bear market, alebo teda, dobre, keď sa začal bear market, už boli nejaké odlivy, ale môžete si všimnúť, že proste ten prepad zatiaľ teda je minimálne spomalený, ale toto určite uvidíme v ďalšom bull markete. Toto začne zase byť také trendové, že začnú ľudia posielať peniaze na burzy a burzy budú mať stále väčšiu a väčšiu zásobu tých daných kryptomien, lebo je to tam proste oveľa jednoduchšie, ako proste ísť z chainu na chain, z dexu na dex, zamieňať taký coin za taký coin, hľadať tie coiny, že kde sú, na akých sieťach, swapovať, vrapovať. Čiže čo sa týka centralizovaných spoločností, myslím si, že centralizovaných kryptospoločností, myslím si, že stále sú extrémne dôležité a či sa vám to páči, alebo nie, či ste maxík, alebo nie ste maxík. Bez centralizovaných spoločností proste ten run a bull run asi teda dosť ťažko zažijeme, keďže veľa ľudí, ktorí sú v tomto danom markete dlhšie, ani len neoskúšalo a neochutnalo tie decentralizované burzy. Čiže hej, to je zatiaľ fakt a realita, že proste tie centralizované burzy potrebujeme a preto potrebujeme stáť jednoznačne na ich strane, aby vyhrávali každý jedný súdny spor a každú jednu žalobu. Vynikajúca správa pre Bitcoin developerov je, že Jacka Dorseyho spoločnosť Start Small, tá sa rozhodla, že spraví donate $5 miliónov pre Bitcoin developerov, čo je skvelá správa. Idú to robiť cez neziskovku Brink a prakticky táto neziskovka dostane $1 milión každý jeden rok v priebehu 5 rokov na to, aby podporovala Bitcoin developerov. Toto je vynikajúca správa, a hlavne teda pre Bitcoin developerov a Bitcoin komunitu, že budú mať z čoho čerpať tí developeri, lebo posledných zopár mesiacov sme videli aj dosť veľký odliv takých tých OGs, čo sa developerov Bitcoinu týka, že odchádzali z tohto daného projektu, pre nich projekt, ale zase, hej, keď sú tam príliš veľmi dlho, veľa vecí sa tu zmenilo v tomto danom markete, čiže možno išli len trošička na stranu, ale je to celé, toto je veľmi super správa, že aj naďalej môžeme ostať taký sebastačný, čo sa týka Bitcoinu, čo je, myslím si, že skvelé. Kto expanduje, alebo teda Strike, čo je aplikácia, platobná aplikácia, ktorá využíva Lightning Network, sa rozhodla, že bude expandovať práve do Mexika, keďže Mexiko medzi Amerikou, tam sú najväčšie remitencie, čiže tie cross-border platby, a preto sa práve táto daná platforma rozhodla, že bude expandovať aj do Mexika. Toto je skvelá správa pre všetkých Mexičanov alebo všetkých ľudí, ktorí žijú v Mexiku alebo mimo Mexika a chcú posielať peniaze do Mexika alebo z Mexika, ale po väčšine to bude asi teraz do Mexika. Je to skvelé hlavne skrz toho, že tie transakcie môžu byť uskutočnené extrémne rýchle cez Litecoin, cez Lightning Network a hlavne tie poplatky sú mizivé voči ostatným iným formám, hej, toho cross-border payments. Dobre, čo sa týka Ameriky, obrovské problémy, ich tam ešte len čakajú a ja som o tom rozprával už vo viacerých videách a dávnejšie, alebo teda celkovo mám taký pocit, že posledný týždeň sa tomu venujem trošička viac. Jelenová bola grillovaná v House of Committee, on každý rok na tom House of Committee pre finančný servis, pre americkú vládu sa robí committee, kedy zástupkyňa, alebo teda ministerka financií rozpráva
rozpráva o situácii, aká je tá situácia v Amerike, čo sa týka financií, aký je stav ekonomiky a aj vnútorné a vonkajšie vzťahy a bola celkovo dosť grilovaná a príliš veľmi nepotešila tú komisiu a to hlavne skrz toho, že rozprávala tam viaceré veci a dosť na ňu útočili, že dávajte si bacha, čo robíte, lebo integrita amerického doláru závisí, alebo to, aby bol americký dolár stále zdravý, závisí od vašej práce a ak nebude dolár stále silný, tak ukážeme na vás a môžete byť raz, dva skresla vonku. Čiže dosť tam bola grilovaná. Ona upozornila na to, že americký dolár stráca pomaličky dominanciu, čo sa týka globálnej rezervy. To žiadna novinka nie je. Ja som vám o tom rozprával, že viacero krajín proste začína predávať tie svoje dlhopisy, ktoré majú a začínajú sa zbavovať dolárov a radšej idú po niečom cennejšom, lepšom, pevnejšom, ako je napríklad zlato. Česká národná banka, mám taký pocit, že kupuje 35 kg zlata každý deň. Nie som si plne tým istý, ale proste viacero krajín, európskych krajín a nielen európske krajiny sa začínajú pozerať práve na zlato a začínajú pomaličky púšťať alebo vypúšťať dolár. Takisto som dneska pozeral na Twitteri Nigéria, tá takisto rozpráva o tom, že proste na čo využijeme americký dolár v Afrike, keď Amerika proste nemá príliš veľmi s nami nič spoločné a preto by sme mali využívať práve našu menu na interakcie s ostatnými krajinami a takisto aj nákup rôznych surovín, čiže americká vláda sa dostáva do stále väčších a väčších problémov a to hlavne práve teraz, kedy budú tlačiť peniaze do systému, budú chcieť predávať svoje bondy alebo teda dlhopisy, ale kto vám to kúpi, keď tých dlhopisov bude príliš veľa na markete, keď sa Rusko, Čína, alebo teda väčšina európskych krajín a africké krajiny, hoc aká iná krajina proste rozhodne, že my tie vaše peniažky nechceme, tie vaše dlhopisy nechceme, preto ich začneme predávať na markete a tým pádom bude musieť Amerika, alebo teda Fed predávať s lepším fíčkom alebo s lepšími podmienkami tie svoje dlhopisy, čo bude znamenať zase len a len stratu. Čiže oni potrebujú odpredať, potrebujú natlačiť peniaze do svojej ekonomiky, potrebujú sa zbaviť tých daných dlhopisov, ktoré prídu do marketu a toto môže byť enormný problém a tu na ju aj dosť grilovali voči tomu, že čo sa stane, keď proste príde nejaká krajina, konkrétne Čína a Rusko a začnú dumpovať doláre a ešte k tomu aj vytvárať niečo úplne iné. Čiže viete, že je organizácia ktorá je prakticky konkurentom Ameriky a takisto aj Európy, ktorá začína stále byť silnejšou a silnejšou, čiže čo sa týka amerického doláru, ona celkovo uznala a povedala, že stráca dominanciu ako rezervná, alebo že v budúcnosti môže stratiť rolu ako rezervná mena, čo by bolo veľmi katastrofálne pre Ameriku ako takú. Čiže keď chcete, pozrite si to. Môžem to potom zdieľať na Twitteri. Je to taká grilovačka, hej, ona celkovo mám taký pocit, že ako síce aj o Bidenovi som rozprával, že sa nedožije do konca volebného obdobia, predsa tam nejako stále ešte funguje, aj keď furt sa potkne a skoro sa zabije, ale Jelenová takisto zatiaľ teda funguje, rozpráva, aj keď nie úplne k veci stále. Dobre, rozprával som o tom aj, že Bittrex mal takú tú kauzičku, kedy chceli vyplatiť svojich zákazníkov a dala americká vláda námietky voči tomu, aby vyplatili svojich zákazníkov alebo aby vrátili svojim zákazníkom peniaze, ale aby najprv vyplatili americkej vláde ten dlh, ktorý tam majú, ale za tie sankcie a následne potom vrátila zbytok peňazí ľuďom, čiže nie v plnej sume. A práve teraz sudca schválil to, že povolil Bittrexu, aby povolil, ale nenariadil. Hej, čiže tam je rozdiel, čiže ak chce Bittrex, môže odovzdať peniaze svojim klientom, ale nemusí. Hej, čiže to je zase taká tá páka, že či niekomu uvoľnia peniaze, koľkým ľuďom, či vôbec uvoľnia peniaze, či to bude všetkým ľuďom, čiže tam je to celkovo dosť veľká otázka. Jedná sa o Bittrex US, hej, čiže o ich pobočku v Amerike, aj keby to malo byť jasné, ale zase keď nepoviem nejaký mini detail, čo by ste mali celkovo chápať, keďže americký sudca to schválil, tak potom tam niekto stále komentuje, že som sa zle vyjadril. Čiže celkovo vynikajúca správa pre ľudí a dúfajme, že budú mať tú možnosť vyťahnuť
vytiahnuť si peniaze z tejto danej spoločnosti čím skôr, aby teda neprišlo k tomu, aby tie peniaze išli práve americkej vláde úplne za nič. Kto ďalej delistuje, je takisto aj eToro, narážam presne na to, čo som narázal predtým. eToro vďaka tomu, že SECčko dosť brutálne útočí na všetky kryptospoločnosti, sa rozhodlo delistovať ďalšie coiny a tým je Matic a takisto aj Algo. Jedná sa o eToro americké, hej, nie globálne, ale o eToro US, aby sme teda boli s kostolným poriadkom. A jedna taká posledná správa, čo sa týka adopcie, belgický fast food. Tí, čo ste v Belgicku a chcete si zaplatiť kryptomenou za nejaké jedlo, tak Black and White Burger, Belgium franchíza alebo belgická franchíza ponúka a podporuje práve kryptoplatby, čiže ak chcete, choďte si vychutnať nejaký dobrý burgerík s hranolkami do Black and White Burger v Belgicku, čiže všetci máte možnosť, všetci máme túto danú možnosť, len sa nám stačí dostať do Belgicka a následne utratiť naše kryptomeny, ktoré sme proste držali rokuce, teraz ich kumulujeme a kúpim si za to burger. Čiže asi toľko k tomu. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli na tento daný kanál. My sa ideme povenovať marketu. Vidíme sa v ďalšom videu a čaute. No. Takže. Čo to tu máme? Čiže zdravím všetkých, ktorí ste prišli na tento daný kanál. Zatiaľ teda celkovo dosť slabota. 241 ľudí, 80 lajkov. Ty vole, akože ma brutálne nemáte radi niektorí, keď takto ma aspoň podporíte, aby tento kanál bol, a už viem prečo nerastie, bol na nejakých poprednejších miestach, ale asi zatiaľ sa to teda nestane. Zdravím všetkých, ktorí ste tu prišli, celkovo známe firmy Pavol, takisto aj Lubino, teba som tu už dlhšie nevidel, Matelko, Zdenka, Jackal, JD a tak ďalej. Kuky, zdravím ťa, Silvia, takisto zdravím ťa, pozdrav svojho mužička. Filip, ďakujem ti veľmi pekne. Ahaj, díky Tome za tvoju tvorbu. Ináč, čo sa týka mojej tvorby, tak neviem, či som to už šiloval, alebo nešiloval. Ale nie, dneska som to asi ešte nešiloval, čiže poďme si zašilovať trošička Patreon. Čo sa týka Patreonu, nezabudnite, stále tam robím viac a viac kontentu, čiže nájdete tam už aj videjko na Polygon a môj názor na Polygon a takisto ešte na ďalšie dve projekty, ako by sme sa na to mali pozerať. Mám tam každodenný post, aj keď hej, za posledné dni vám fakt, že Patreon netrebalo na to, aby ste proste tam niečo úžasné vytvorili, keďže tam máme celkovo dosť jasný pattern. Max burza, hej, vynikajúce poplatky, niekto tam písal niečo aj alebo teda dobre, takto. Napíšte aj komenty, čo sa týka Maxu, hej, keď tam nájdete niečo negatívne. Ja som skúšal zase transakcie a kadečo a všetko to nám funguje vynikajúce. Robil som už aj nejaké nákupky, alebo teda prípravu na nákupky a zatiaľ teda úplná pohodička. A ešte jednu vec som chcel povedať. Ale to som už rozprával, čiže niekto sa ma pýtal, alebo teda niekto dal taký koment, že čo sa týka toho Maxu, jediná negatívna vec, čo tam je, že tie bonusy, keď chcete získať, musíte spraviť KYC. A ja som až potom na ďalší deň v livestreame zistil, hej, lebo som natáčal video a všimol som si, že tam môžem si vybrať nejaké tie korunky a ešte som si aj vo videu povedal v tom danom manuáli, že prečo ja som si vlastne neklejmoval tie dané veci a potom som zistil, že proste potrebujete robiť KYC, čiže jednoznačne kvôli tomuto nebudem robiť KYC, aspoň teda zatiaľ. Ale môžete si vytvoriť main burzu a tak ďalej. Čiže všetko s tým späté. Dobre, za chvíľku nám prídu dáta, čiže za chvíľku môžeme očakávať nejakú zvýšenú volatilitu. Ja si tu ešte nastavím teda market, aby sme to mali všetko pokope a poukladám si ten graf. Uvidíme, že či tá volatilita bude veľká, alebo tak to teda nechcem mať určite. Takto, OK, tu nám máme SAP 500, to je americký dolár, čiže to takisto nepotrebujeme. Dáme si S&P 500 a o 2 minútky prídu. Ináč, Ináč dolár, hej, čo som rozprával o dolári? Dolár proste is going to zero, pomaličky, ale postupne. Rozprával som o tom, že proste je brutálne bearish a vyzerá to tak, že proste si dumpol a celkovo jeho target je zhruba na tých 100 bodoch, čo sa týka tohto. Dobře, S&P 500 market zatiaľ teda stále silný. Dáme si 5 minútovku a tu nás si dáme takisto 5 minútovku. Presunieme,
Nie. A už to začína, čiže už sa pomaličky tu niečo začína diať na 5 minútovke. Máme zvýšenú predsa len volatilitu. Ďakujem ti veľmi pekne, Marek Snížek, za 129 korún. Ja te mám rád. Super, ja teba mám takisto rád, ale dúfam, že máš radšej svoju priateľku. Dobre, S&P 500 market takisto trošička strata dnešného progresu. Uvidíme, čo sa týka toho meetingu. Tam budú veľmi extrémne dôležité veci, že čo vlastne, ako sa vyjadrí Fed, lebo ako som rozprával o tom, Fed nebude príliš veľmi chcieť to, aby bolo všetko s kostolným poriadkom, hej, lebo oni chcú ten market proste dosť brutálne dumpnúť, lebo proste potrebujú tie dlhopisy nejako rozbehnúť. Kde mám? Aha, tu je to. Dobre, čiže takto. A uvidíme, čo nám prinesú dáta. No jasné, že som sa neklikol. Už to tam padlo. S&P 500 market to the zero a následne kúkajte sa na to. Boom, nech sa páči pumpa. Práve kvôli tejto danej pumpe by ste mali byť všetci nachystaní. Dobre, čiže máme tú pumpu a uvidíme, čo za dáta sme dostali. Čiže nenavýšenie, prekvapivo, alebo teda nie prekvapivo, ale je tu nenavýšenie úrokových sadzieb, čiže zatiaľ teda mega volatilita, okamžite S&P 500 market reaguje brutálne, ale že brutálne negatívne. To isté aj Bitcoin, tá zvýšená volatilita, zatiaľ teda na 5 minút, čiže tu na žiadne stresy zatiaľ teda nie sú. Ďakujem ti veľmi pekne spacecatch.io alebo .io, ďakujem ti veľmi pekne za 500 kaček. Tak tu na to vyzerá na brutálne zrútenie a niečo tu teda muselo padnúť. Dobre, ideme na Fed. To je dnes, čiže tu nám máme už dali projekciu. Nie, to je iba projekcia. Projekcie sa nebudem príliš veľmi venovať. Alebo chvíľku. Bože, zase som to nestihol si pripraviť, lebo tu kecam furt o niečom. No, dobře. Čiže dúfam, že to vidno. Konečne volatilitka a ja nie som na markete. Aj do frasa. Ale akože dobre, dobre, že nie. Niekedy musí byť content. Nezvýšili nič. Áno, nezvýšili nič. Ostávajú prakticky na tých istých hodnotách. Už vidno to tu podľa ratingu, alebo teda na Trade Economics. Hej, žiadne zvýšenie. Aktuálny stav bude práve ten istý, ako je teraz. Prečo to neupdateovalo? Áno, 5,25, čiže ostávame na tých istých hodnotách. Prvýkrát za riadne, ale že riadne dlhú dobu FOMC, alebo teda FOMC meeting a Fed teda sa rozhodli nenavýšiť úrokové sadzby, čo je celkovo dosť pozitívne. Zatiaľ teda neznížili úrokové sadzby, ale len ostávajú na tých istých úplne číslach. Čiže bankový systém je stále veľmi silný, hej, to rozprávate všade. Čiže market, households a businesses sú veľmi silné, ekonomicky aktívne, prijímajú a takisto, alebo teda prijímajú, alebo hiring, čiže prijímajú ľudí a inflácia je zatiaľ teda takisto OK. Committee remains highly attentive to inflation risk, čiže stále tu je ešte inflačný risk. Massacre crash zatiaľ teda na S&P 500 markete. Neviem, či chcem povedať, že to vidíme radi, ale massacre crash. Lebo ekonomika je veľmi silná. Ale hej, tu nám bacha. Bavíme sa o 5 minútov, keď ďalšia 5 minútovka môže páliť smerom hore. Committee seek achieve maximum employment. Čiže stále sa pozerajú na infláciu.
z dlhodobého hľadiska na tie 2%. OK, hej, toto je akože, to je mega veľa ľudí neverí. Ostávame main target range, tam niečo musí byť potom v projekcii. Target steady meeting allow committee. Vidíte, na to by som potreboval nejakého parťáka, aby on mohol kecať a ja by som to mohol čítať. Reduce, čiže tu na nič, tu takisto budú vyťahovať z treasury tie mortgage-backed securities. Čiže plán ostal úplne, ale že úplne ten istý. Čiže aj tie šaškáriny, čo bude rozprávať, ostanú úplne tie isté. No dobře, čiže toto si trošička posunieme. Zaujímavé. Solana zítra 20, jak bude dobre. No asi ťažko teraz niečo bude 20. Na minútovke dobrá bitka. Na minútovke nechcem teda... Idem to prepnúť na minútovku. Dáme minútovku. Akože minútovka je úplne na zopár vecí. Ale áno, je tu boj. Dobře, čiže necháme minútovku. Ale hovorím, no... Bitcoin nevyzeral bullish ani predtým, ani teraz príliš veľmi. Ale vidno, že je to ťahané čisto S&P 500 marketom. Zlato tiež pekne padlo. Niečo musí byť v tej projekcii, niečo brutálne negatívne. Muselo to niečo naštrbiť ten daný market. Ja už som aj naznačoval, že prečo, a teda chcel som to v zajtrajšom videu rozprávať. Tie projekcie, ktoré som pozeral predtým, než som začal video, bolo to, že market bol extrémne negatívny. Čudujte sa svete, ale aj napriek tomu, že celkovo prišli takéto výsledky a sa potvrdilo prakticky to isté, čo sa malo potvrdiť, tak na tých projekciách, ktoré som pozeral predtým, než sme dostali tieto dané dáta, tak market bol dosť negatívne naladený voči budúcnosti FOMC meetingu a navyšovaniu úrokových sadzieb, keďže minulý mesiac ešte FOMC meeting, alebo tie očakávanie od FOMC meeting bolo také, že market očakával trojnásobné zníženie, alebo teda 3-krát zníženie úrokových sadzieb ešte tento daný rok. Teraz to bolo tak, že v tých dátach, ktoré som čítal, neviem, že kde som ich dal a nestihol som si ich vyťahnuť. Tak čo som ich čítal, tak tam bolo už iba jedno zníženie tohto daného roku. Čiže to je negatívna správa, hej. Aj keď tu, hej, bude aspoň jedno zníženie, tak je to v celku, hej, bolo to rozpoloženie marketu negatívne skrz toho, že neočakávajú príliš veľmi ďalšie znižovania. Dobre, 25 800 je tá línia, ktorú sme chceli hitnúť. 25 200, 24 200. Hej, to sú hodnoty tej červenej línie, ktoré chceme vidieť, ktoré chceme mať. Tí, čo ste v shorte, čo máte short, ja neviem, či mne bol nejaký short chytený, ale asi tento wick by ma aj tak vyhodil. Ale ak live tradujete a ste v shorte, zabezpečujte si svoje stopky. Ak ste vychytali 26 200 alebo 26 020, proste choďte cez minútovku a stopku si posúvať do plusu na 21, minimálne na 21 na minútovom timeframe, hej, lebo tu ešte to vôbec nekončí, ešte príde Powell, ten začne proste totálne rozkopávať market, čiže treba dávať bacha na to. No a ja už konečne sa dostanem, čiže ideme tu do zero. To bude skákať aj. Pred meetingom by som vôbec sa nečudoval tomu, keby sme ostali na tých istých číslach, ako to bolo pred začatím, čo bolo prakticky zhruba tých necelých $26,000, alebo teda $25,900. 22. apríla BRICS má vydať svoju vlastnú menu. Je to pravda? Neviem o konkrétnom dátume neviem, ale vyzerá to tak, že proste idú si tou cestou, aby boli riadnou konkurenciou Ameriky. Alebo teda celkovo svetu. Veľmi pozitívne pre USD. To the moon! JJ, alebo teda JJ. Áno, to the moon.
Sem 20x od 26 015. 25 900. 25 900 stopka. Stopky si posunul do plusu a ideš do výrivky. Skyline, môžem ti skoro garantovať, že z tej výrivky za chvíľu budeš vychádzať. Ale akože najlepšie by som to nechal tak, hej, a netradoval toto šialenstvo. Keď neskáčte z obchodu, práve pri týchto daných veciach, neskáčte z obchodu long, short, nie stále sa to vypláca, hej, tam raz, dva môžete prísť o nervy. Dobře. Nevidím, čo tu je na tej... Takže projekcie. Hovorím, pump and dump, klasika. A keď príde Powell, tak pri Powellovi to bude rozhodujúce. GDP mi ide do riti. Ide nie príliš veľmi najlepšie, čo sa projekcie týka. Unemployment rate očakávajú, že bude klesať. PC inflation, OK, 2%, akože tu nás dosť ďaleko od toho. Hej, sú ešte stále veľmi ďaleko od toho. Čiže tá projekcia nie je úplne najlepšia, čo sa inflácie týka. Core PC. Tu vidíme aj spomalenie v prepade, čo sa inflácie týka. Čiže tie výsledky sú trošička horšie, než americká vláda očakávala. No, a už si aj vonku, možno. Sevas, tak sem tady. No, Sevas Satoshi. Zdravíme ťa. Dobře, čiže projekcie, nič príliš veľmi nového. GDP asi je také najnegatívnejšie. Kedy sa nedostali na tie svoje projekcie, tak ako to bolo predtým. March projection June. Hej, čiže... Unemployment rate majú strašne ešte vysoký. No nič, dobře, ideme sa pripravovať na Powella pomaličky. Čiže oni majú hlavne teda to GDPčko do sračkách, kedy je veľký risk voči tomu, alebo neistota voči tomu, že americkej ekonomike sa bude dariť dobre. Čiže kvôli tomu strata S&P 500 marketu. Oni proste potrebujú, ja už som o tom rozprával pred 2-3 dňami, možno aj pred týždňom, že Fed proste potrebuje niečo vymysleť, aby toto sa stalo, hej, aby S&P 500 market neletel smerom hore, lebo to nie je dobré na to, čo chcú spraviť. Proste potrebujú spraviť to, aby dumpli, hej, aby dumpli ten S&P 500 market, aby ľudia začali pušovať do amerického doláru. Čiže jednoznačne tu v tých projekciách GDP, nezamestnanosť, tak nezamestnanosť je OK, keď bude vyklesávať, ale GDPčko nie je úplne najideálnejšia správa, že HDPčko bude vyklesávať, inflácia je OK, že je nasmerovaná smerom dole, alebo tá celková projekcia change in real GDP, unemployment, PCE, dokonca PCE je v stúpaní. No, dobře, idem sa vám venovať. Tu by sme si mohli dať... budete mať niekde ten live streaming, budete mať events, calendar
A následne v kuse, ale že v kuse zabudnem, kde mám ten event. Tu by to tak, kde mohlo byť, nie? No dobře, sekundu, ja si to nájdem, lebo proste ma ide poraziť z toho. Dobře. Čo to mám vyhľadať? FOMC meeting. A ešte si to musím nájsť aj na tomto. Takto. A ideme na YouTube. Áno, viem, že chcem opustiť. Jasné, že viem, že chcem opustiť. Teraz dúfam, že mi nepustí tu ich debilnú zvučku. Jasné, že pustilo. Dobře. Nie som si plne istý, že či ten zvuk bude OK. Čiže budete ma musieť potom upozorniť, či sme teda OK alebo nie. Zatiaľ teda Bitcoin is going to zero spolu s S&P 500 marketom. Ďalší push smerom dole. Ježiš, ešte tu napotrebujem toto. Čiže toto si takisto potrebujem nastaviť, aby sme počúvali Pavela. Rozmýšľam, či budem stáť celú tú dobu, alebo nie. Joj, dobre. No. Kde to dám? No. Zvučky. No. Čiže toto by sme mali a idem sa už vám venovať. Takže, ste v longu alebo v shorte? Alebo netradujete tento event vôbec? Dajte mi vedieť. Viem, čo sa stalo. Sekundičku, lebo sa mi pripájajú sluchátka ku všetkým zariadeniam, okrem toho, ktoré chcem. Radšej len sledujem. No trade zóna. Short, vôbec netradujem, počkam si, ako to dopadne, to je super. Ale vyzerá to tak, že máme dosť, aspoň teda cez minútovku máme dosť negatívny sentiment. Ale skôr si myslím, že sa budeme držať pri týchto hodnotách. Zatiaľ nič signifikantné sa nám tu príliš veľmi nestalo z toho dlhodobého hľadiska. Dobře, 12 minút, pokiaľ Ujo... No k čomu sa mi zas pripolí tie sluchatka, tak to nechápam. Sekundičku, musím podpájať kompletne každé jedno zariadenie od Bluetoothu a nechať len jedno, ktoré by malo byť pripojené tu na. Nerozumiem. Cardano short na kávu. Cardano short na kávu. No, mi to píše, že ma pripojilo, ale netuším. Ja už viem, k čomu ma pripojilo. K počítaču ma pripojilo. Aha, OK. Čiže toto môžem... Tak, dobře. A tu ťa pripojím. No konečne. Dobře, máme vyriešené spojenie, aspoň teda ja. OK. Čiže toto si dáme tu na. Super. No. A idem sa vám venovať. Dobře, čiže ešte predtým, než začneme, sa pozrieme na to, že ako stojíme s lajkami, ako stojíme a koľko ľudí sa teda pozerá na tento daný kanál. Viem, že nie úplne najideálnejšie to je dneska, ale proste tieto dni sú celkovo chaotické, alebo teda stále ten meeting je dosť chaotický, čo sa mňa osobne týka, čiže
nejaká štatistika pre vás, aj keď neviem, či vás to teda bude zaujímať, ale zatiaľ teda 330 ľudí sa naladilo na tento daný kanál, čo vám veľmi pekne ďakujem, 170 lajkov. Ďakujem za každý jeden donate, ktorý bol a ideme teda, ostáva nám, toto mám tu nastavené, ešte si to pozriem, máme Uja Pavola pripraveného, dúfam, že aj zvuk teda bude fungovať tak, ako má. A my sa poďme pozrieť na to, že čo sa deje na markete. Hovorím, prakticky stabilita tohto daného marketu na tých istých hodnotách. Ešte môžeme čakať jeden push. Ten push by mal prísť hlavne teda po meetingu, alebo teda medzi meetingom, kedy zase Pavol zasadne. Tam to môže byť celkovo dosť divočina. Hlavne teda na otázkach, lebo čo sa týka tých správ, tak tam prakticky tie neprekvapili. Možno, čo sa týka tej projekcie, keď tam niečo zaujímavé bude, tak zajtra o tom budem rozprávať, ale myslím si, že táto téma sa bude rozbrať aj na iných kanáloch. Marito, no zdravím ťa, no kde si ty bol? Určite niekde dovolenkuješ. Short od 28 500. Short od 28 500? To, Michal, tak dlho shortuješ Bitcoin? Ty vole, tak ty máš akože nervy. Ja by som už mal 3-krát zatvorenú pozíciu. Jak je možné, že ten dump a pump je podobný jak BTC, tak i u S&P 500 market? Lebo zatiaľ tu máme jednoznačnú reakciu, stále máme tu podobnosť a reakciu na S&P 500 market. Zase treba uznať, alebo teda musíme počítať s tým, že proste veľa investorov v tomto danom markete, čo sa Ameriky týka, sú investori, ktorí majú zainvestované v tradičnom markete. A čím väčší market bude, čím sa budú stávať populárnejšie kryptomeny a hlavne teda aj Bitcoin, tak tam, hej, proste sa nevyhneme tomu, že chceme mať decentralizovaný systém, ale proste prídu tu ľudia, ktorí proste riadia centralizovaný systém, čiže hej, tu na tá naviazanosť na ten market bude, mám taký pocit, že stále. Čiže to je jedným takým aj plusom, aj mínusom. Lebo tí ľudia, čo sú v tradičnom markete, sú aj na krypto a prakticky krypto zatiaľ teda stále je ovplyvňované, alebo teda bolo ovplyvňované S&P 500 marketom. Keď si to oddialite a pozriete sa na priebeh kryptomien a takisto aj S&P 500 marketu, hlavne od roku 2019, tak tam je tá podobnosť dosť masakrálna, alež dosť masakrálna. A bolo to hlavne teda čisto vidno na C problém dumpe. Hej, keď prišiel C problém, tak proste sme zažívali na každom jednom grafe, čo ste klikli, proste bol tam C problém, dump a následne rýchle spamätanie a či to bolo krypto, či zlato, či hoc čo, proste tá reakcia bola úplne tá istá, identická. Čiže hej, preto ja nechcem si dávať, alebo nechcem nikomu hovoriť, že proste je to tu ináč a možno niekedy budeme žiť v takej budúcnosti, že kryptomeny si pôjdu svojou vlastnou cestou, ale zatiaľ sú jednoznačne, čo sa týka ceny, sú zatiaľ teda ovplyvňované aj S&P 500 marketom, či sa to niekomu páči alebo nepáči. Long Dogecoin, rozpráva Pavol. It's your choice. Čauko, čauko. Dolár sa snaží zachrániť, taký tam hopsa. Dolár sa snaží zachrániť. No, dolár mal pumpu. A to je presne, hej, takto má ináč vyzerať ten market. Hej, lebo poslednú dobu takisto bolo, hej, že S&P 500 market rástol a dolár proste dumpoval a teraz je to presne opačná story. Ono po väčšine je to stále takto, hej, že jeden ide proti smeru druhému. Čiže keď S&P 500 market pumpuje, dolár ide dole, keď dolár pumpuje, S&P 500 ide dole. Čiže to je taká tá story. Tak to má fungovať a tak by ten market mal vyzerať. Short eat. A akože keď Bitcoin dumpuje, tak prakticky je úplne jedno, čo budeš shortovať. Ale hej, treba sa pozerať na short potom. Dobre, ja sa dám do sedacej pozície. Mám taký pocit. Lebo nechce sa mi tu stáť hodinu, keď proste Ujo Pavel tu nabude si niečo rozprávať. Dobre. Čiže takto.
No, takže, shortery. Ste všetci pripravení? Ja ináč... Dobre, ja som takisto pripravený. Príde Ujo, Pavol a pač palica hore. Pavol, neviem. Uvidíme. Ready. Ešte máme 6 minút. Decoupling jednou přijde. Sice už budú do hliny, budú prdeť do hliny, ale dočkáme sa. Áno. Súhlasím s tvojím názorom. Nevieme, že kedy. Ale zatiaľ Bitcoin ináč sa tu snaží nejakým zátrakom udržať. Ale ten pattern je dosť jednoznačný. Hej. Už na minútovke proste 21. Na minútovke ináč by som bol taký, že ak vstupujete do tradu, síce tá likvidita bude dosť psychopatická, môžeme lietať hej, tú stovku v pohode, ten week aj vyššie. Ale pokiaľ sme po 21 na minútovke, bavíme sa o minútovke, bavíme sa o nejakom skalpe, extrémne negatívne naladení, ale pokiaľ nie sme ani nad hodnotou 200, tak aj to takisto. Hej, tu nás sme jednoznačne bearish. No čo, dajte vedieť a spravím na to pool a budete mať čas sa k tomu vyjadriť. Čiže otázka na vás všetkých. Start the pool. Bitcoin. Alebo na aké hodnoty sa dostane BTC. Čiže dáme jednu hodnotu, udržíme sa nad $24 200. Moon cez $31 000. No. Takže. Už som myslel, že niečo sa postrelo. Máte pool, 4 otázky, alebo teda 4 možnosti, vyberte si. Ten pool ukončíme o nejakých, neviem koľko. Zatiaľ tesný boj. Zatiaľ teda prepadneme cez 24 200 dokonca. Zatiaľ Moon cez 31 000, ale aj dajte tak, že si to fakt myslíte reálne, nie len, že Moon. No, už tu vypli zvučku. Nie, ešte stále bežíme. Za chvíľu začne Ujo kecať. Lína USD zatím pumpa. Pavel povie, že všetko je zase všetko a nič. Áno, to sa dá očakávať od neho. No. Veľký tato. Zdravím ťa ináč. Do 26 max sa musíme udržať, aby sme išli dole. Ešte raz. Máme tam tú hodnotu rezistencie 26 200. Pokiaľ nie sme nad hodnotou 27 300, tak z toho krátkodobého hľadiska sme, alebo teda skôr do strany, hej, nemôžeme povedať, že sme negatívni. Ja mám dnes hotovo 50% profita dosť
Super, paráda. Pálko, poď, odkazuje Marian. A Marian ináč, zdravím ťa. Že prečo Lína ide smerom hore? Možno majú nejaký update. Lína ide hore jak splašený koň. Fakt? Dobre, teraz to nechcem čekovať. Sice môžeme to očakovať tu na. Lína, USD. Tu na. Tak ani veľmi nie. Lebo toto nie je príliš veľmi extrémny pohyb. Ale akože pekne, hej. Udržuje sa nad hodnotou 200, čiže zatiaľ OK. Zatiaľ OK. 6%. Pekne. Nie katastrofa, ale zase žiadny moon time. Ako tu napíšete. No. A je to tuna. Už tu nastalo ticho. Všetci sú posratí. Takže. Ešte nič nepočuť, ale dajte mi vedieť, že či počujete. Alebo že či budete počuť. Nie. A kde je? Musel sa ísť toto predtým. Ešte ani nevošiel do miestnosti a už Bitcoin stúpa. No, a už je tu. Vedúci. Dajte mi vedieť, či je zvuk OK a že či ho počujete, či nemám dať náhodou hlasnejšie. Ešte nezačal nič hovoriť. Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. We understand the hardship that high inflation is causing, and we remain strongly committed to bringing inflation back down to our 2% goal. Price stability is the responsibility of the Federal Reserve. Without price stability, the economy doesn't work for anyone. In particular, without price stability, we will not achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. Since early last year, the FOMC has significantly tightened the stance of monetary policy. We have raised our policy interest rate by 5 percentage points, and we've continued to reduce our securities holdings at a brisk pace. We've covered a lot of ground, and the full effects of our tightening have yet to be felt. In light of how far we've come in tightening policy, the uncertain lags with which monetary policy affects the economy, and potential headwinds from credit tightening, today we decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. Looking ahead, nearly all committee participants view it as likely that some further rate increases will be appropriate this year to bring inflation down to 2% over time. And I will have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. The U.S. economy slowed significantly last year, and recent indicators suggest that economic activity has continued to expand at a modest pace. Although growth in consumer spending has picked up this year, activity in the housing sector remains weak, largely reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates and slower output growth also appear to be weighing on business fixed investment. Committee participants generally expect subdued growth to continue. In our summary of economic projections, the median projection has real GDP growth at 1.0% this year and 1.1% next year, well below the median estimate of the longer run normal growth rate. The labor market remains very tight. Over the past 3 months, payroll job gains averaged a robust 283,000 jobs per month. The unemployment rate moved up but remained low in May at 3.7%. There are some signs that supply and demand in the labor market are coming into better balance. The labor force participation rate has moved up in recent months, particularly for individuals aged 25 to 54 years. Nominal wage growth has shown signs of easing, and job vacancies have declined so far this year. While the jobs to workers gap has declined, labor demand still substantially exceeds the supply of available workers.
FOMC participants expect supply and demand conditions in the labor market to come into better balance over time, easing upward pressures on inflation. The median unemployment rate projection in the SEP rises to 4.1% at the end of this year and 4.5% at the end of next year. Inflation remains well above our longer-run 2% goal. Over the 12 months ending in April, total PCE prices rose 4.4%, excluding the volatile food and energy categories. Core PCE prices rose 4.7%. In May, the 12-month change in the Consumer Price Index came in at 4%, and the change in the core CPI was 5.3%. Inflation has moderated somewhat since the middle of last year. Nonetheless, inflation pressures continue to run high, and the process of getting inflation back down to 2% has a long way to go. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 3.2% this year, 2.5% next year, and 2.1% in 2025. Core PCE inflation, which excludes volatile food and energy prices, is projected to run higher than total inflation, and the median projection has been revised in the SEP up to 3.9% this year. Despite elevated inflation, longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly committed to returning inflation to our 2% objective. As I noted earlier, since early last year, we have raised our policy rate by 5 percentage points. We have been seeing the effects of our policy tightening on demand in the most interest rate sensitive sectors of the economy, especially housing and investment. It will take time, however, for the full effects of monetary restraint to be realized, especially on inflation. The economy is facing headwinds from tighter credit conditions for households and businesses, which are likely to weigh on economic activity, hiring, and inflation. The extent of these effects remains uncertain. In light of how far we've come in tightening policy, the uncertain lags with which monetary policy affects the economy, and potential headwinds from credit tightening, the committee decided at today's meeting to maintain the target range for the federal funds rate at 5 to 5.25%, and to continue the process of significantly reducing our securities holdings. As I noted earlier, nearly all committee participants expect that it will be appropriate to raise interest rates somewhat further by the end of the year. But at this meeting, considering how far and how fast we've moved, we judged it prudent to hold the target range steady to allow the committee to assess additional information and its implications for monetary policy. In determining the extent of additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account the cumulative tightening of monetary policy, the lags with which monetary policy affects economic activity and inflation, and economic and financial developments. In our SEP, participants wrote down their individual assessments of an appropriate path for the federal funds rate based on what each participant judges to be the most likely scenario going forward. If the economy evolves as projected, the median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 5.6% at the end of this year, 4.6% at the end of 2024, and 3.4% at the end of 2025. For the end of this year, the median projection is a 0.5 percentage point higher than in our March projections. I hasten to add, as always, that these projections are not a committee decision or plan. If the economy does not evolve as projected, the path for policy will adjust as appropriate to foster our maximum employment and price stability goals. We will continue to make our decisions meeting by meeting based on the totality of incoming data and their implications for the outlook for economic activity and inflation, as well as the balance of risks.
We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keeping longer-term inflation expectations well anchored. Reducing inflation is likely to require a period of below-trend growth and some softening of labor market conditions. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do at the Fed is in service to our public mission. We will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you, and I look forward to your questions. Thank you. Colby Smith with the Financial Times. I'm curious what gives you and the committee the confidence that waiting will not be counterproductive at a time when the monthly pace of core inflation is still so elevated. Interest rate sensitive sectors like housing, while they felt the drag of the past Fed actions, have started to recover in some regions, and financial conditions, most recently were easing. So, I guess I would go back to the beginning of this tightening cycle to address that. So as we started our rate hikes early last year, we said there were 3 issues that would need to be addressed kind of in sequence. And that of the speed of tightening, the level to which rates would need to go, and then the period of time over which we'd need to keep policy restrictive. So at the outset, going back 15 months, the key issue was how fast to move rates up, and we moved very quickly by historical standards. Then last December, after 4 consecutive 75 basis point hikes, we moderated to a pace of a 50 basis point hike, and then this year to 3 25 basis point hikes at sequential meetings. So it seemed to us to make obvious sense to moderate our rate hikes as we got closer to our destination. So the decision to consider not hiking at every meeting and ultimately to hold rates steady at this meeting, I would just say it's a continuation of that process. The main issue that we're focused on now is determining the extent of additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time. So the pace of the increases and the ultimate level of increases are separate variables. Given how far we have come, it may make sense for rates to move higher, but at a more moderate pace. I want to stress one more thing, and that is that the committee decision made today was only about this meeting. We didn't make any decision about going forward, including what would happen at the next meeting, including we did not decide or really discuss anything about going to an every other meeting kind of an approach or really any other approach. We really were focused on what to do. Čiže upozornil len na to, že budú možno aj naďalej navyšovať úrokové sadzby a že tento meeting, ktorý je práve teraz, len teraz stanovili tie dáta na tento mesiac a uvidíme, čo bude ďalej. Do it this meeting. So there was no kind of initial debate about the possibility of July. Any sense of the initial support at this stage for that move? So again, we didn't make a decision about July. I mean, of course, it came up in the meeting from time to time, but really the focus was on what to do today. I would say about July 2 things. 1, decision hasn't been made. 2, I do expect that it will be a live meeting. Thanks, Howard Schneider with Reuters. I was just wondering if you could help us understand the narrative here, because it feels like there's been a level shift in the dots. Stronger GDP, less of a hit to unemployment, slower progress on inflation. And I'm wondering, in this, sort of, where's the disinflation coming from? Sure. The labor market's going to be stronger, it looks like. It's not coming from there. Demand is not coming down all that fast, according to GDP. You've doubled your estimate of GDP. So what's the narrative here? It seems like it's getting more immaculate rather than more messy. So you're right that the data came in, I would say, consistent with, but on the high side of expectations. So, and if you go back to the former SEP, the last SEP in March, you will see that growth moved up. These are not huge moves, but growth estimates moved up a bit. Unemployment estimates moved down a bit. Inflation estimates moved up a bit. And, all 3 of those kind of point in the same direction, which is, that perhaps more restraint will be necessary than we had thought at the last meeting. So, although the level, frankly, is pretty, the level of 5.6 is pretty consistent if you think about it, where the federal funds rate was trading before the
bank incidents of early March. So we've kind of gone back to that. So your question is, where's the disinflation going to come from? And I don't think the story has really changed. The committee has consistently said and believed that the process of getting inflation down is going to be a gradual one. It's going to take some time. And I think you go back to the three-part framework for core PCE inflation, which is, we think, as good an indicator as you can have for where inflation is going forward. You start with goods. With goods, we need to see continued healing in supply side conditions. They've definitely improved a substantial amount, but if you talk to people in business, they will say it's not back to where it was. So that's one thing, and that should enable goods prices to continue, goods inflation to continue to come down over time. In terms of housing services inflation, that's another big piece, and you are seeing there that new rents, new leases are coming in at low levels, and it's really a matter of time as that goes through the pipeline. In fact, I think any forecast that people are making right now about inflation coming down this year will contain a big dose of this year and next year, will contain a good amount of disinflation from that source, and that's, again, probably going to come slower than we would expect. That leaves, the big sector, which is a little more than half, pardon me, of core PCE inflation. That's non-housing services, and we see only the earliest signs of disinflation there. It's a very broad and diverse sector. I would say in a number of the parts of that sector, the largest cost would be wage costs. It's the service sector, so it's heavily labor intensive. And I think many analysts would say that the key to getting inflation down there is to have a continuing loosening in labor market conditions, which we have seen. We have actually seen housing go through a number of indicators suggesting there's been some loosening in labor market conditions. We need to see that continue. I would almost say that the conditions that we need to see in place to get inflation down are coming into place, and that would be growth meaningfully below trend. It would be a labor market that's loosening. It would be goods pipelines getting healthier and healthier and that kind of thing. The things are in place that we need to see. Nevyhujem to, že proste ten labor market je stále silný. Hej. Pre ľudí je to dobrá správa, že majú prácu. Pre Fed nie príliš veľmi najpríjemnejšia. Nick Tamaros of the Wall Street Journal. Chair Powell, what's the value in pausing and signaling future hikes versus just hiking now? I mean, not to be flippant, but I don't lose weight just by buying a gym membership. I have to actually go to the gym. 16 of your colleagues put down a higher year-end 23 rate today. A majority of you think you're going to have to go up by 50 basis points this year. So why not just rip off the Band-Aid and raise rates today? So first I would say that the question of speed is a separate question from that of level. Okay, so and I think if you look at the SEP, that is our estimate, our individual. It's really accumulation of our individual estimates of how far to go. I mentioned how we got to those numbers. In terms of speed, it's what I said at the beginning, which is speed was very important last year. As we get closer and closer to the destination, and according to the SEP, we're not so far away from the destination in most people's accounting. It's reasonable, it's common sense to go a little slower, just as it was reasonable to go from 75 basis points to 50 to 25 at every meeting. And so the committee thought overall that it was appropriate to moderate the pace, if only slightly. And there are benefits to that. So that gives us more information to make decisions. We may try to make better decisions. I think it allows the economy a little more time to adapt as we make our decisions going forward, and we'll get to see. We don't know the full extent of the consequences of the banking turmoil that we've seen. It would be early to see those, but we don't know what the extent is. We'll have some more time to see that unfold. I mean, it's just the idea that we're trying to get this right, and this is if you think of the two things as separate variables, then I think that the skip, I shouldn't call it a skip, the decision makes sense. I know you said July is live with only one June employment, with only the June employment and the CPI report for June due to be released before the July meeting. You get the ECI after, you get the senior loan officer survey after, you get some bank earnings at the end of next month. What incremental information will the committee be using to inform their judgment on whether this is in fact a skip or a longer pause?
Well, I think you're adding that to the data that we've seen since the last meeting, too. Since we chose to maintain rates at this meeting, it'll really be a 3-month period of data that we can look at. And I think that's a full quarter, and I think you can draw more conclusions from that than you come from any 6-week period. We'll look at those things. We'll also look at the evolving risk picture. We'll look at what's happening in the financial sector. We'll look at all the data, the evolving outlook, and we'll make a decision. Gina. Thanks for taking our questions. Gina Smilek, New York Times. You obviously, in your forecast, marked up the sort of path for growth, marked down the path for unemployment, and marked up the path for inflation pretty notably. I wonder, since March, what has changed to make you think that the economy is a lot more resilient and inflation is going to be a lot more stubborn? And given that, why do you feel confident that this is as high as you're going to have to revise the federal funds rate, or do you think it's possible we could have even a higher than 5.6% terminal by the end of this cycle? I mean, on the first part, I just think we're following the data and also the outlook. The economy the labor market, I think, has surprised many, if not all, analysts over the last couple of years with its extraordinary resilience, really. It's just remarkable, and that's really, if you think about it, that's what's driving. It's job creation, it's wages moving up, it's supporting spending, which in turn is supporting hiring, and it's really the engine, it seems, that is driving the economy. So it's really the data. In terms of, we always write down at these meetings what we think the appropriate terminal rate will be at the end of this year. That's how we do it. It's based on our own individual assessments of what the most likely path of the economy is. It can actually, in reality, wind up being lower or higher, and there's really no way to know. But it's what people think as of today, and as the data come in, it can move around during the intermeeting period. It could wind up back in the same place, but it really will be data driven. I can't tell you that I ever have a lot of confidence that we can see where the federal funds rate will be that far in advance. Nepovie nič priamo. Mr. Chairman, thanks for taking my question. You had said back at the end of May that you thought risks were getting closer to being into balance. Is that still the case, or has your mind changed about the balance of risks out there? And also, could you give us an idea of what would be a sufficiently restrictive funds rate? Obviously the current rate, according to the committee, is not sufficiently restrictive. Is it 5.6? Is it 6 years, or sufficiently restrictive? Thank you. I would say again that I think that over time, the balance of risks, as we've moved from from interest rates at effectively 0 now to 5 percentage points with an SEP calling for additional hikes, I think we've moved much closer to our destination, which is that sufficiently restrictive rate. And I think that means, almost by definition, that the risks of sort of overdoing it and underdoing it are getting closer to being in balance. I still think, and my colleagues agree, that the risks to inflation are to the upside still. So we don't think we're there with inflation yet, because we're just looking at the data. If you look at the full range of inflation data, particularly the core data, you just aren't seeing a lot of progress over the last year. Headline, of course, inflation has come down materially, but as you know, we look at core as a better indicator of where inflation overall is going. So I think what we'd like to see is credible evidence that inflation is topping out and then beginning to come down. That's what we want to see. Of course, that's what we want to see. And I think it's also, we understand that there are lags, but remember that it's more than a year since financial conditions began tightening. I think the reason we're comfortable pausing is that we are still, much of the tightening took place over last summer and later into the year, and I think it's reasonable to think that some of that may come into effect. So we're, I think stretching out into a more moderate pace is appropriate to allow you to make that judgment of sufficiency, with more data over time. Rachel. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from The Washington Post. Thanks for taking our questions. I wanted to ask further on the lag effects. When you're considering when you would hike again throughout the course of the year, are there things that you would expect to kick in as those lag effects come
come into effect that would inform your decisions? Have you learned things over the past year that give you some sense of timeline for when to expect those lags to come into effect? Yeah. So it's a challenging thing in economics. It's sort of standard thinking that monetary policy affects economic activity with long and variable lags. Of course, these days, financial conditions begin to tighten well in advance of actual rate hikes. So if you look back when we were lifting off, we started talking about lifting off. By the time we had lifted off, the 2-year, which is a pretty good estimate of where policy is going, had gone from 20 basis points to 200 basis points. So in that sense, tightening happens much sooner than it used to in a world where news was in newspapers and not on the wire. So that's different, but it's still the case that what you see is interest-sensitive spending is affected very, very quickly. So housing and durable goods and things like that. But broader demand and spending and asset values and things like that, they just take longer. And you can pretty much find research to support whatever answer you would like on that. So there's not any certainty or agreement in the profession on how long it takes. So, then that makes it challenging, of course. So we're looking at the calendar, we're looking at what's happening in the economy, we're having to make these judgments. And again, it's one of the main reasons why it makes sense to go at a slightly more moderate pace now as we seek that ultimate, I can't point to that ultimate endpoint. I can't point to a specific data point. I think we'll see it when we see inflation, really, really flattening out reliably and then starting to soften. I think we'll know that it's working. And ideally, by taking a little more time, we won't go well past the level where we need to go. I was curious if you could give us an update on what you're seeing on credit tightening since the bank incidents from March and how you're teasing that JD, out apart from these lag effects. So it's too early still to try to assess the full extent of Ale what oni that skôr sa might starajú mean. o market ako That's something we're going to be watching, of course. And if we were to see what we would view as significant tightening beyond what would normally be expected because of this channel, then we would factor that into account in making rate decisions. So that's how we think about it. Let's go to Chris. Thanks. Chris Rugaber at Associated Press. You mentioned that many of the trends are in place that you want to see. Core services ex housing has come in pretty low in the past couple of months. And as you noted, a significant portion of core inflation is now housing prices. And then we've had some quirks in used car prices. So given that these trends are in place, I guess I'm sort of asking the flip side of Nick's question, why signal additional rate hikes? Aren't things headed in the direction you need? Why not simply give it even more time? Or it's surprising to see so much hawkishness in the dots given what we're seeing recently. Yeah, so we're 2.5 years into this, or 2.25 years into this, and forecasters, including Fed forecasters, have consistently thought that inflation was about to turn down, and traditionally, typically forecasted that it would, and been wrong. So I think if you look at core PCE inflation overall, look at it over the last 6 months, you're just not seeing a lot of progress. It's running at a level over 4.5%, far above our target, and not really, moving down. We want to see it moving down decisively. That's all. Of course, we are going to get inflation down to 2% over time. We don't want to do. We want to do that with the minimum damage we can to the economy, of course. But we have to get inflation down to 2%, and we will. And we just don't see that yet. So, hence you see today's policy decision, both to write down further rate hikes by the end of this year, but also to moderate somewhat the pace with which we're moving. Čiže potrebujú to stiahnuť. Quick follow-up. I mean, the last press conference you mentioned you didn't see wages driving inflation, and there was some research from the San Francisco Fed suggesting wages aren't necessarily a key driver, but you've talked about the labor market today and the need for softening. Can you give us a little more specifically of how you see the tight labor market driving inflation at this point? Thank you. Right. So I'm not going to comment on any particular paper, but I would say that I think the overall picture is that at the beginning,
in, early 2021, inflation was really coming from very strong demand largely for goods. People were still at home. They had money in the bank, and they wanted to spend, and they spent a lot on goods. And of course, at the same time, and because of that high demand to some extent, supply chains got all snarled up. So prices went way up, inflation went way up. So that was the origin, and it wasn't really hlavne má krivo uviazanú tú kravatu. But as you move into 21 into 22 and now in 23, I think many analysts believe that it will be important, an important part of getting inflation down, especially in the non-housing services sector, to getting wage inflation back to a level that is sustainable, that is consistent with 2% inflation. We actually have seen wages broadly move down, but just at a quite gradual pace. So, and that's a little bit of the finding of the Bernanke aký Powell, taká price akcia. With Blanchard of a few weeks ago, which is very consistent with what I would think. Let's go to Michael McKee. Michael McKee here, Bloomberg Radio and Television. You said in the past that you don't like to surprise markets. It's kind of been the Fed's view. Markets should have an idea of what you're going to do before you go in. You also said a number of times that it would take a while to bring inflation down. You reiterated that again today, and that we would get to a point where inflation could be sticky. So I'm wondering, as we go into the next meetings, how Wall Street or others should look at your reaction function. What will you be reacting to, time or data? In other words, if nothing much changes, if we're looking at the same sort of labor market, the same sort of inflation levels in July or in September or November, will you move because you've said you feel you need to? Is it time that's going to require additional movement, or would it be a reversal in inflation? So I don't want to deal with hypotheticals about different ways data might move out. So we of course we don't go out of our way to surprise markets or the public. At the same time, our main focus has to be on getting the policy right, and that's what we're doing here, and that's what we'll do for the upcoming meetings. I will say the July meeting will be live, and we'll just have to see. I think you'll see the data, you'll hear Fed people talking about it, and markets will have to make a judgment. Well, do you think inflation is likely to continue coming down based on the lags and based on your threat of additional movement, or are we going to be in a period where we're not going to know what's happening? I think if you look at if you just look at, I'll just point you to the forecast. So inflation is running, core PCE inflation is running at about 4.5%, a little higher than 4.5%, and the median FOMC participant thinks it'll go down to 3.9 on a 12-month basis. This is by the end of this year. So that's expecting pretty substantial progress. That's a pretty significant decline for half a year. So that's the forecast. We do try to be transparent in our reaction function. We're committed to getting inflation down. On nič nepovie. Nič nepovie. Za svet nepovie nič. Let's go to Victoria. Každý meeting je o tom istom. Victoria Guido with Politico. Could you talk about the balance sheet and how you're thinking about it? What are you looking for to judge whether we're approaching reserve scarcity, and is Treasury issuance going to affect that? Also, are you considering lowering the RRP rate in order to take some pressure off banks? So let me say, first of all, on the Treasury part of it, if I can talk about that, and then go back to the balance sheet. So on that, of course, we've been very focused on that for a couple of months, as everyone has. Treasury has laid out its borrowing plans publicly. I think I saw the Secretary's comments yesterday to the effect that Treasury has consulted widely with market participants about how to avoid market disruption, and that they're going to watch carefully for that. So that's from the Treasury, which actually sets the borrowings. At the Fed, we'll be monitoring market conditions carefully as the Treasury refills the TGA. The adjustment process is very likely to involve both a reduction in the RRP facility and also in reserves. It's really hard to say at the beginning of this which will be greater. We are starting at a very high level of reserves and still elevated RRP to take up for that matter. So we don't think reserves are likely to become scarce in the near term or even over the course of the year. Žiadne, Paťo, so that's the Treasury part of the answer.
We will, of course, continue to monitor No, Denis, hej, ono conditions je in to money markets, and we're katastrofálne. prepared to make adjustments to Bardzo make veľká sure sranda that to nie je, that ale áno, je to monetary pravda. policy Druhý meeting a transmission nič sa nestalo. works. Was there another part of your question? Yeah, what, are you considering lowering the RRP rate to help take some pressure off banks? So we have a number of, I would say, the RRP doesn't look like it's fakt, pulling money out of otázky sa the pozerajú banking dopredu, system. aby It's mohol actually sa been pripraviť to, shrinking čo je here za... lately. So I don't think that's not Toto som ani something nevedel. we've thought about a lot over time. It doesn't really To look sú like šašovia. that's something that we would do. I think it's a tool that we have. If we want to use it, we can. There are other tools we can use to address money market issues, but I wouldn't say that that's something that's likely that we would do Aha, in the teraz si near term. pripraví papier pre túto čaju. Aha, please, Sandra. Janelle Marte with Bloomberg. Have you seen sufficient cooling in the housing market to bring inflation down? For example, how does the recent rebound affect your forecast? And how does it factor into monetary policy? Tak je to jeho job, je to jeho práca, aby So vedel certainly odpovedať housing každú jednu otázku. very interest sensitive, Aj and it's on the aj tak, first hej, place aj keď really, vie one of tie the first debilné places, otázky, aj tak sa that's either nevyjadrí. held by low rates or that is held back by higher rates, and we certainly saw that over the course of the last year. We now see housing putting in a bottom and maybe even moving up a little bit. You know, we're watching that situation carefully. I do think To sú šašovia. we will see rents and house prices filtering into housing services inflation, and I don't see them coming up quickly. I do see them kind of wandering around at a relatively low level now, and On má that's pripravené appropriate. otázky. Do you think you'll have to target Má that čas with sa na to further rate pripraviť, increases? aby odpovedal. Well, A aj I tak think nič we nepovie. look at everything. We don't just look Aj at tak housing. bude So I chodiť think, ako you know, mucha the way it okolo works is na individual below. participants sit in their offices all over the country and they write down their Presne, aj forecast. za tie peniaze by and som aj ja including their most odpovedal likely na forecast, otázky. Nie including je their rate problém. Áno. forecast, and then A povedal by they som, send it čo in by on len Friday chceli. Za tie prachy, čo on afternoon, má and we v accumulate pohodičke. it, and then we Pekná publish it for komédia. you. No to na Netflixe So takú that's how they nemáš. do that. Well, I don't know that Nudnejšie housing ako Titanic? is itself Ešte aj s going to be nudnejším driving koncom. the rates picture, but it's part of it. Go to Edward. Thank you for taking the Rozmýšľať, čo si question, dá na Mr. obed. Chairman. Edward Lawrence with Fox Business. So I want to go back to comments you made about, in the past, about unsustainable fiscal path. The CBO projects the federal deficit to be 2.8 trillion in 10 years. The CBO also says that federal debt will be 52 trillion by 2033. At what point Áno, do hej, you v tom talk máš more pravdu. firmly with lawmakers Maiar, about fiscal ale responsibility? Because I'm assuming monetary policy cannot on ani handle alone the aj tak inflation or nepovie keep that nič. inflation in check with the Na higher frasa mu level písať tie spending. otázky. Proste aj tak sa bude I don't točiť. do that. A nič That's nepovie. really not my job. We hope and expect that other policymakers will respect our Dávid, independence žiadne on navyšovanie úrokových sadzieb. monetary policy. Ostáva to na tých istých hodnotách. And 525 we bazických don't see bodov. ourselves as you know, the judges of appropriate fiscal policy. I will say, and many of my predecessors have said, that we are on an unsustainable fiscal path, and that needs to be addressed over time. But I think trying to get into that with Pavel je nám už lawmakers na nič, would be žiadna volatilita, kind of Gensler je lepší, ten nás inappropriate given rozhoduje our market. independence and our Pravda. need to stick to our knitting. Is there any conversation then about the Federal Reserve financing some of that debt that we're seeing coming down the pike? No, under no circumstances. Courtney. Thanks for taking our questions, Chair Powell. So looking at the SEP, it looks like GDP for this year was raised significantly, your forecast for GDP this year. The unemployment rate, meanwhile, was pulled downward. And so should we take that as a sign that the committee is more confident about the prospects of a soft landing, Martin, at least more, v at tom least môžeš mať as it veľkú relates pravdu. to what you were expecting in March? You know, I would just say it this way. That I continue to think, and this really hasn't changed, that there is a path to Lukáš, malo byť včera to druhé čítanie, getting ale inflation back down to takisto 2% ako without Ladislav, having netuším, to že ako see to the kind dopadlo. of Keďže sharp včera tam bol downturn Bordeaux, and čiže large neviem, že losses of či employment that we've seen to in so schválili many alebo past nie. instances. It's possible. In a way, a A či to strong vôbec labor išlo market do druhého čítania. Alebo Alebo či sa to that preberalo. gradually cools could aid that along. Zajtra zistíme. It could aid that along. But I guess I want to come back to the main thing, which is, though, simply this. We
we see, the committee, as you can see from the SEP, the committee is completely unified in the need to get inflation down to 2%. And we'll do whatever it takes to get it down to 2% over time. That is our plan. And, you know, we understand that allowing inflation to get entrenched in the U.S. economy is the thing that we cannot allow to happen for the benefit of today's workers and families and businesses, but also for the future. Getting price stability back and restored will benefit generations of people as long as it's sustained, and it really is the bedrock of the economy, and you should understand that that is our top priority. Just a quick follow-up on that. I'm just a little confused because you said the committee will do whatever it takes to get inflation down over time. When I look at the SEP, inflation is still projected to be elevated next year, but the Fed funds rate is lower than where it is now. Can you help me understand that? Sure. So, you know, if you look 2 and 3 years out with the forecast, first of all, I wouldn't put too much weight on forecasts even 1 year out because they're so highly uncertain. But what they're showing is that as inflation comes down in the forecast, if you don't lower interest rates, then real rates are actually going up, right? So just to maintain a real rate, the nominal rate at that point 2 years out, let's say, should come down just to maintain real rates. And actually, you know, since we're probably going to we're having real rates that are going to have to be meaningfully positive. And significantly so for us to get inflation down, that probably means that certainly means that it will be appropriate to cut rates at such time as inflation is coming down really significantly. And again, we're talking about a couple years out. I think, as anyone can see, not a single person on the committee wrote down a rate cut this year, nor do I think it is at all likely to be appropriate if you think about it. Inflation has not really moved down. It is not so far reacted much to oni majú stále najväčší problém s tou infláciou, že nie ide tak dole, ako očakávali. Julie. Sorry, thank you. Hi, Chapel. Julie Chabanas, AFP News Agency. The May job report showed a rebound in May in black workers' unemployment. Is it consistent with the Fed's maximum employment mandate? Are you worried about that, about this rebound? Nepoťahli to hore. Ostalo to na tých istých hodnotách, 520. There are long-standing differences in racial and ethnic groups across our labor market. That's a factor that we can't really address with our tools, but we do consider that when we're thinking about what constitutes maximum employment. It is for us a broad and inclusive goal. And so we do watch that. But remember, all unemployment, including black unemployment, has been bouncing around right near historic lows, historic modern lows here. So we're still talking about, I mean, what is as strong a labor market as we've seen in, you know, a half century here in the United States. So overall unemployment of 3.7% is 0.3 higher than it was measured to be at the last a month ago, but still it's extraordinarily low. And so it's a very, very tight labor market. Megan. Thank you. I want to follow up first a little bit just on the rent question on housing. We heard Governor Waller talk about how, I'll back up, we haven't quite seen the slowdown in rents show up in CPI yet, and we did hear Governor Waller talk about how an uptick in housing might mean that there's not going to be as much relief coming or a bit of relief than we thought. Can you talk about how you're thinking about that and how that played into today's outcome? I wouldn't say, so that's, you know, as a factual matter, that's correct. We do need to see, you know, rents bottom out here or at least stay quite low in terms of their increases because we want the, you know, we want inflation to come down, and rental is a very large part of the CPI, about a third, and it's about half of that for the PCE. So it's important, and so it's something that we're watching very carefully. It's part of the overall picture. I wouldn't say it's the decisive part, but take a step back. What you see is look at Čiže teraz tomu začína nakladať. Všetko je zlé, čo sa týka inflácie. Teraz sa točí okolo inflácie, že proste slabota, strašne to ide smerom dole. It's hard to avoid that, and you know, the committee
people in the committee, the median went up significantly, so that the median participant now thinks that core PCE inflation on a 12-month basis will be 3.9% this year. So once again, every year for the past 3 years, it's gone up over the course of the year, and that's doing that again. So we see that, and we see that inflation forecasts are coming in low again, and we see that tells us that we need to do more. And so that's why you see the SEP with where it is. Could you also talk briefly about your outlook for wages, and given the recent slowdown in core services excluding housing, how far you think wages might need to fall in order to get inflation back in line? So wages will continue to increase. So we what we're talking about is having wage increases still at a very strong level, but at a level that's consistent with 2% To je to, že musíš pozerať z prostosti do úplného konca, lebo on zatrepe jednu nejakú vec a proste ten market, hej, have moved down from extremely elevated, not extremely, zatiaľ highly teda nie elevated žiadna levels katastrofa, ale a year or so ago, and they're moving back down, but quite gradually. And we would want to see that process continue gradually. Of course, Satoshi, to som si ani nevšimol. Wage Ale increases, pravda. particularly for people at the lower end of the income spectrum. But we want that Hlavne as part of the Maraku. process of getting inflation back down to 2%, which benefits everyone. I mean, inflation hurts those same people more than anyone else. People on a fixed income are hurt the worst and the fastest by high inflation. Inflácia, nech sa páči. Hovorím, že to treba Magora pozerať do konca, lebo Thank you so much, Chair Powell. Greg Robb from MarketWatch. I just wondered if the committee has talked at all about the labor market, and there's strikes now in Hollywood, and now the United Auto Workers are talking about a possible strike. I mean, aren't workers, we have some workers have power now and are going to be seeking higher wages. Does that come up in your discussions? Thanks. So the topic of wages in the labor market and dynamics in the labor market is about as central a topic to our discussions as anything. I mean, it's very labor economics, and the labor market are utterly central. It's half of our mandate, so we spend a lot of time talking about that. I think there are structural issues that are really not for the Fed. And so we don't spend a lot of time, although we take notice of what's going on. But we're not involved in discussions or debates over strikes and things like that. But we look and we see what's going on, and we're making judgments about what it will take to get inflation down to 2% in the aggregate. And as I said, don't think that was about, most folks would say now, it wasn't really about that, about wages at the beginning. It's becoming more about that as we get into really service sector inflation, which is the part of the economy where we've seen the least progress. Let's go to Mark for the last question. Thank you, Mr. Chairman. Mark Hamrick with Bankrate. Wondering what your thoughts are now about systemic risk, now that we're about 3 months past the failure of Silicon Valley Bank, and also specifically, what are the risks associated with commercial real estate as well as non-bank financials, and could you further elevate those risks with higher still rates, possibly for longer? FOMC meetinga máme $100 pohyb za celú hodinu. I'm trying to think where to start. I'll start with commercial real estate. We, of course, we're watching that situation very carefully. There's a substantial amount of commercial real estate in the banking system. A large part of it is in smaller banks. It's well distributed. To the extent it's well distributed, then the system could take losses. We do expect that there'll be losses, but there'll be banks that have concentrations, and those banks will experience larger losses. So we're well aware of that. We're monitoring it carefully. It feels like something that will be around for some time, as opposed to something that will suddenly hit and work its way into systemic risk. In terms of non-bank financial sector, there's been a ton of work, and clearly in the pandemic, it really was the non-bank financial sector where issues really arose, and there's a lot of work going on with the administration, in particular leading that to try to address issues in the treasury market and in all kinds of areas in the non-bank financial market. But our jurisdiction at the Fed is over banks, actually bank holding companies and some banks, so that's really our main focus. In terms of
the events of March, as I mentioned earlier, we will be carefully monitoring that situation. You know, our job generally involves worrying about a lot of things that may go wrong, and that would include the banks. It might be hard for me to identify something that we don't worry about rather than that we do worry about. So we're watching those things very carefully. And as we see things unfold, as we see what's happening with credit conditions and also all the individual banks that are out there, you know, we'll be able to take, to the extent it's appropriate, we can take, if there are macroeconomic implications, we can take that into account in our Už to nechcel dodrbať, čiže radšej povedal, že... I guess that's what I would say. Can I just follow up on the last part? That's, do you risk further exacerbating those issues if you get up to another 50 basis points? So that's, and I guess I meant to address that by saying, as we watch, we'll see what's happening, and if we're seeing the kind of tightening of conditions that you could be referring to, then we can factor that, because really we use our rate tool it really has macroeconomic purposes, so we'll take that into account. Of course, we have responsibility for financial stability as well, and that also is a factor that we're always going to be considering. No, čiže udelal sa tam veľký kulový. Nepovedal totálne nič. Vyhol sa každej jednej otázke poriadne. Jediné, čo keď sa pozrieme na to zhrnutie, jediné, čo sa dá usúdiť, je, že jednoznačne rozprával o tom, že tie očakávania nie sú také, alebo teda tá projekcia je nie až taká pozitívna, ktorú dali, hlavne teda čo sa týka GDPčka, ale takisto hlavne ten jeho komentár k inflácii jednoznačne naznačoval, že tá inflácia, core CPI a takisto aj core CPI, že proste nejde takým smerom, ako očakával. Hej, že tie očakávania mali byť, alebo že tie očakávania boli na určitých hodnotách a nie sme ani zďaleka blízko, alebo teda Amerika nie je ani zďaleka tak blízko pri tej hodnote, ako ju videli. Hej. Čiže tá projekcia na infláciu je horšia, tá inflácia je predsa len na vyšších číslach, ako ju teda očakávali, že bude. A rozprával aj o tom, že prichádza spomalenie. Spomalenie toho prepadu inflácie a že z minulých rokov vieme, z minulých dát vieme, že stále keď prišlo spomalenie po lete, alebo teda after the summer, stále poskočila tá inflácia smerom hore. Čiže hej, sledujeme to, dávame na to pozor, ale môžeme očakávať, že možno tam bude nejaký ten bounce smerom hore, preto musíme ísť z meetingu po meeting, hej, zase. Chcel by som nadávať, ale nechcem, zase tam povedal veľký kulový, hej. Z meetingu na meeting uvidíme, že či budeme navýšovať, môže sa to stať, nemusí sa to stať, navýšime alebo nenavýšime, pôjdeme podľa dát, hej, inflácia je stále v prdeli, labor market je stále veľmi tesný, hej, potrebujeme ho trošička uvoľniť, neviem akým spôsobom, ale OK. Čiže druhý FOMC meeting, už akože tých FOMC meetingov sledujeme dosť brutálne, ale druhý najkatastrofálnejší meeting bol práve tento. Hej, kedy, čo sa Bitcoinu týka, dobře, tak sorry, hej, mýlil som sa, lebo sme zažili pumpu od 26 080 na, hej, sme spravili $300 pohyb a potom, keď prišli dáta a Ujo Pavol začal rozprávať, tak proste si to robilo 100. Hej. Celú tú jeho trapošinu, čo rozprával, sme robili 100. Čiže FOMC meeting začína byť stále väčší a väčší fail, hej, už to ani nie je sranda. Čo je najväčším problémom je práve toto, čo sa tu nadeje. Lebo nevyriešilo sa nám tu totálne nič. Hej. Keď ideme na 45 minútovku, tak tu je nič. Zase, čo sa marketu týka, tie dáta, alebo tá analýza marketu, to budeme vedieť spraviť až neskôr. Hej, čiže... Lebo teraz ešte nemáme uzatvorenú sviečku. Rozmýšľam, že som to mohol nastrihať. Dobre, čiže ešte jednu vec predtým, než začnem rozberať graf. Ja tu si to potom nastriham. Rozprával som o tom, že čo vlastne sa vyjadrila, aká bola tá najdôležitejšia vec. Najdôležitejšia vec teda bola tie zlé výsledky, ktoré oni chcú, aby teda boli lepšie. Čiže poďme sa pozrieť na to, že čo povedal.
To len na to, aby som to nastrihal, hej, aby ste vedeli, že o čo sa tu jedná. Uľahčí mi to takto prácu. Tí, čo ste tu neboli, navýšenie úrokových sadzieb sa neudialo. Prakticky tie úrokové sadzby ostali na tých istých hodnotách, čiže ostalo 500 bazických bodov až 525 bazických bodov, čiže žiadna zmena tam neprišla. Zase sa potvrdilo to, že tie predikcie FOMC Meeting Watch sú vynikajúce. Uvidíme, že či teda dávam refresh, že či teda prišli nové predikcie alebo nové očakávania a tie nové očakávania sú, že proste nebude sa navýšovať a nebude sa znižovať úrokové sadzby. Aspoň teda na ďalší meeting. Nie. Hej, čiže toto ešte nie je projekcia do ďalšieho meetingu. Toto je zatiaľ tá projekcia dnešného dňa. Čiže tieto správy si môžeme aktualizovať niekedy na zajtra. Ďalší meeting by mal byť teda 26. júla, čiže o 41 dní bude ďalší meeting a očakávania, aspoň teraz počas natáčania tohto daného videa, čo je 14.6., očakávania sú stále, že by malo to ostať na tých istých, nie, dokonca navýšenie, wow. Čiže zatiaľ teda na ten 26. júl sú očakávania, že by sa to mohlo posunúť smerom hore na zhruba nejakých o ďalších 25 bazických bodov smerom hore. Čiže tu presne som o tom rozprával, že tie očakávania marketu do konca tohto daného roku neboli úplne najpozitívnejšie a vyzerá to tak, že ani market to tak príliš veľmi nebere. Čiže zatiaľ teda 59,9% šanca na navýšenie o 25 bazických bodov na ďalšom meetingu, čiže o 41 dní. Ďalej tu máme, že 38,8% šanca, ostaneme na tých istých hodnotách, ako je to práve teraz. 500 bazických bodov až 525 bazických bodov a zatiaľ teda zníženie je tu extrémne malé. Čiže nikto príliš veľmi neočakáva zníženie úrokových sadzieb. Čiže čo sa týka Pavla, ako tí, čo ste to počúvali, tak viete, že on tam toho príliš veľa neprezradil, stále, ale je vystresovaný Fed, nechcú nič povedať, nechcú dať nejaké tie dáta, zase nechcú prekvapiť market, ale Bitcoin nezareagoval na to skoro vôbec, čiže uvidíme, že ako bude price akcia, čiže zajtra si spravíme nejaký väčší update, čo sa Bitcoinu týka, keďže hneď teraz toto video, ako som hovoril, je natáčané rovno po meetingu. Zatiaľ Bitcoin je ale negatívny. Čiže zatiaľ počas natáčania tohto daného videa zatiaľ Bitcoin na tom malom timeframe je predsa len negatívnejšie naladený a to hlavne skrz toho, že proste nevie sa dostať cez tú hodnotu 200. Mali sme tu nejakú zvýšenú volatilitu, ale nič extrémne sa tu teda neudialo. Stále by som bol veľmi opatrný, tak ako som písal niekoľko dní pre Patreonov, že proste pokiaľ nie sme pod touto supportovou líniou a pokiaľ nezačneme zatvárať pod touto danou supportovou líniou, čo je konkrétne teraz hodnota $25 800, tak by som proste využíval toto, čo nám ukazuje market. Aj keď sme teraz negatívni, ale proste riešil by som len toto. Fakt, že len toto. Pokiaľ nepríde zatváranie, netreba sa púšťať do nejakej prílišnej bearish akcie, netreba sa púšťať príliš veľmi do nejakej bullish akcie. Čiže zatiaľ tu máme setup stále jednoznačný. Myslel som si, že Pavel tomu pomôže, ale Double G je asi na tom trošička lepšie, keďže Double G aspoň vie rozhýbať market a hlavne teda volatilitu. Dúfajme, že tá volatilita, ktorá tu príliš veľmi nenastala, ostane. Alebo teda, že sa rozbehne tento daný market, ale už sa nechcem na to spoliehať a práve preto spravím zajtra po obede, keď už budeme mať viac správ ohľadom toho, že či sa to môže nejakým smerom pohnúť, spravím update teda zajtra, alebo teda tí, čo to sledujete zo záznamu, tak dnes, 15.6. sa pokúsim spraviť nejaký ten update, po prípade v piatok si možno dáme live stream a uvidíme, že či teda sa niečo zmenilo na markete. Zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu a čaute. No, Patreoni. A my budeme takisto končiť, keďže sme tu hodinku 57 minút. Kamera is going to zero. Som veľmi prekvapený, že takto to vydržala. Pavel tam povedal jednu dôležitú vec a to bolo, že do zníženia úrokových sadzieb môže uplynúť niekoľko rokov. Oni ostanú na tých istých číslach. Ja som to už rozprával aj predtým, proste aj tu nás som to niekde písal do chatu. Peniaze, alebo teda nie peniaze zadarmo, ale lacné peniaze skončili. Niekoľko
tak ako Powell povedal, hej, niekoľko rokov, možno mesiacov by bolo veľmi optimistické, niekoľko rokov na to, pokiaľ sa to dostane do nejakého normálu, ak sa to dostane do nejakého normálu. Čiže to, na čo sme boli zvyknutí, že ste si zobrali úver a boli tam nízke úrokové sadzby a oplatilo sa zobrať úver, oplatilo sa niečo kúpiť, tak na toto obdobie s extrémne nízkymi úrokovými sadzbami vyzerá to tak, že v Amerike a takisto aj v Európe môžeme zabudnúť. Čiže také príliš veľmi očakávania nemajte. Lebo hej, tá inflácia išla síce smerom dole, dokonca aj na Slovensku po 12 mesiacoch konečne, ale žiadny extrém to teda nie je. Čiže tu treba byť trošička opatrnejší, čo sa týka nejakej prílišnej pozitivity. No, dobre, toto by bolo všetko, o čom som chcel informovať a vidíme sa v livestreame, uvidíme, že či spravíme livestream piatok alebo nie. Ešte neviem, že aký je plán. Ak bude niečo signifikantné, určite vám dám o tom vedieť. Zatiaľ teda buďte veľmi opatrní, čo sa tradingu týka, aj keď je Bitcoin negatívnejšie naladený stále, má tam proste ten dementný setup, ktorý tam je a môžeme ísť kľudne spať. Čo sa týka volatilita by sa mala rozbehnúť, alebo by sa mohla rozbehnúť zase ráno, Ázia otvorí a môžeme riešiť nejaké tie veci. Dobre, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na tento daný livestream. My sa vidíme v ďalšom videu a zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer.